gulášová, kuracia, krevetová, rybacia a tak ďalej. Volalo by sa to prepsikola. Tiež nevyšlo, zatiaľ sa to nevyrába, robím na sebe ďalej. No a nedávno som dostal do ruky fixky a stroje na výrobu odznakov a navrhol som zo pár dizajnov, ktoré sa snažím teraz nejak predať ďalej. Napríklad dáš si cukrík, dievčatko, taký pedofilnejší odznak, kombinácia kravy a vrany kráva, hipsterská edícia, udry hipstera a dosť bolo fúzov, nestíhačky pre manažérov, jadro je dobré vďaka teda pre krízu na Ukrajine a základný odznak močo ide. Zatiaľ sa to teda veľmi nechytilo, ľudia si na tom až tak nefičia, takže tieto sa mi podarilo nejak aspoň rozdať a udry hipstera som si nechal, to nosím do KC Dunaj. Dobre, takže ďalej čo robím, som podpriemerný stand-up komik, mám stand-up comedy show, ktorá sa volá Silné reči a o tej by som chcel povedať viac.